OK, takže čaute všetci, ja som Gangster u ďalšieho videa a je tu so mnou spoločne aj Šeby. Nazdar! Aj Eni. To už je druhé vytrepanie za dnešný deň. No, šikovná si. A vítajte pri ďalšom challenge What's Inside My Mouth. Dneska sa budeme jednať o to, že Šebimu budem dávať rôzne jedlá z ochutnávky, ktoré som robil spoločne s Eni. A on sa bude snažiť čo najlepšie uhádnuť, že čo je. A Nebudem dneska sexy asistentka. môžeme sa do toho pustiť teda? Samozrejme. No tak poďme do toho! Takže mu zakriem oči, aby nevidel, že čo to je. Niečo. Áno. Ale takto rovno. No. Dobre. Moja sexy asistentka Eni by mi mohla priniesť potrebné veci na túto challenge. Chceš začať slaným či sladkým? Daj sladké. No, dobre, Dobre. tak pán Šeby Inak si padá vybral... Padá to? No tak to ešte raz. Ešte raz, dáme to ešte raz. Ďakujem. Fandem. No dobre. Čím začneme? Sladký. Dobre. Tu máš? Nie, otvor ústa. Nej, ja mu to budem takto. No dobre. Daj si to do úst a skús Lentilka. prirovnať niečomu. Však to je lentilka. No niečo podobné ako lentilka. Je to Niečo také, fejková čínska lentilka. hej. Ďalšia vec? Toto najprikne, čo je? Čo ti to pripomína? Čo ti to pripomína? Čo mi to pripomína? Ako Sladké. chuťovo. Že čo takého... Čokoláda. Čokoláda to není. Tak netuším. Dalo by sa povedať, že je to niečo ako tak... Čistý cukor. Čistý cukor. On je to v tvare ako keby taký... Ako by som to nazval? Hviezdičky. Co teraz? Týchto pidižvíkov? Pozor, je to strašne malinké. Neviem. Kyselé. No, je to trošku. Skús uhádnuť chuť. Také sladko-kyselé. Ale niečo, čo ti to pripomína napríklad? Čo mi to pripomína? To je napríklad lízatko také kyselkaste. No, môže byť. Keď sa to tak- Nerodíci. Nerdíci. Dobre, toto je dobré. Sexy asistentka, Dobre. to je zvyšok. Čo by si chcel ďalšie? Nápoje, Dáme alebo... vodu. Dáme nápoj. Dáme nápoje, dobre. Páči sa. Pozor, je to v takom štamprlíku. Čo ti to pripomína? Počkaj. Čakám. Citrón. Alebo čo to je? Je to najznámejšie pitie po celom svete. Sprite. Alebo niečo také. No, dalo by sa povedať, že z nejakých tých... Ráta sa to k tým pitiam. limonádám. Ale je to strašne podobné niečom. Jedným cukríkom. Nie. Netušíš? Neviem. Dalo by sa povedať, že sú to také kolové cukríky, ako keby vo vode. Niečo také, že proste, že dáš to do misky, do toho vodu a ono sa to tam Dobre. Ďalej, čo by sme dali? Pitie, alebo chceš niečo slané vyskúšať teraz? Pitie pôjde už keď sme začali. Tak daj to. Ježiš. Toto čo je, to neviem. Niečo, je to, dal by sa to porovnať s tou rúžovou vinárou. Niečo také.
Tak iné mi veľmi nechutia. Takže... Nie. Rúžová limonáda. Rúž- Limonáda z rúží. Dobre, Dáme ti ešte dobré niečo. Nie, počkaj, dám ti ne, to teraz, to teraz, zlé, teraz, a potom, ne. a potom si to x-neš. Áno, ale z tohoto, to si len tak lízni, že proste jazykom. To fakt len trošku si daj. A radi nečúchaj. A ten Dority, to je hovno. Fuj. Pánska šťanka, fuj. To je, Čuchni si k tomu. Ne, to je rýžový nektár. fuj. Dobre si sa tam vyšťal. Nie, seriózne, je to rýžový nektár. To je fakt rýžový Fuj. nektár, to ti Chceš, ukážem. tak počkaj, daj si dole toto. Nechcem. Poďme piť. Dobre, Dobre. dobre, tak daj mu ešte to posledné. A to posledné, nech to zapiješ niečím dobrým. Je to tiež taká limonáda. Taká sladká, taká citrónová. No, dobré. Ešte to pravda. Aspoň tak. Dobre. Je to Mountain Dew z Extra citrónový. extra citrónu. Nastav ruku. Solné? Hej, že čo ti to bude pripomínať? Uvidíš, čo ti. Mne osobne to chutilo ako bífonka. To isté, ale mne to chutí jak výfonka. No Aj vidíš. to tak vyzerá. Hej, No, ale dosť to šíp. dobre. Taká paliva. Papriková. Máme tu ďalšiu vec. Ó, dobre. Krúžok. Toto je nič, ne? No ďalšie. Dobre. Čo Čo ti to pripomínalo? Čo mi to pripomínalo? Takú cibulovú chuť troška. No, Ale áno. cibulové Sú to také cibulové krúžky. Trošku pikantné. Ani no. Čuchni si. Fuj, to je jak ďalšie hovno. No, dobre, že si to pripomína. Ale dobre to je. No, a to je presne Hej. to, čo musí si Také čúchal. paprikové čipsy. No niečo podobné, ale s prichuťou čoho? Ja som tam cítil troška papriku. Ale cítil si tam ešte niečo? Daj, keď... Mm. Ono sú to pôvodne No. také rybové čipsy. Niečo Sepia. také. No, sepia. Takže by veľmi nejem tak. Dobre, ďalšia vec. Teraz Toto ti bude ochutnať. toto ti bude veľmi chutiť. A je to sladké. Tam bola taká čokoláda No, na vrchu, potom s tým pečivom, ne pečivom, a takým cestičkom. no taký kreker. Mhm. No, taká tyčinka. Sú to také hrybiky. Mhm. A vlastne Holubičky! ty moje holubičky. Moje holubičky. Dobre, a Ešte toto je posledná vec, že? Hej, no. A teraz si dávame poslednú vec. Odmluvím z toho. No dobre. Potom si to môže Paťa dojesť. No, jasne. Šebinka. Dobre, nech sa páči. Čo to je? Uvidíš. Fajnota. Celkom dobré to je. Ja. Čiže tú druhú polku. Takže orech No, dalo by sa. s čokoládou. No. A ešte troška kár. A to je to asi všetko. No, dalo by sa povedať, že to je oný peanut butter. Ale môžeš No, mi dať aj ale- druhú polovicu, keď je. Dobre, tak daj. Dobre, toto ti už môžeme dať dole. No, tak toto je všetko z tejto ochutnávky. Toto je tá sepia, ktorú si jedol. A toto máš ten rýžový nápoj. Ale ináč... Tvrdí od toho celá chladnička. Konská šťanka. Vyzerá to tak. No, tak toto by bolo všetko z tohoto videa.
Ďakujeme vám, že ste si ho pozreli, po prípade zanechajte nejaký like, koment a môžete to aj zdieľať na sociálnych sieťach. A určite nám dajte odber. Aj na YouTube, aj na Facebooku. Do popisku dám odkaz na fanpage na Emin a môj. A to by bolo asi všetko k tomuto videu, takže majte sa fajn a čau. Nazdar!